Takže čaute ľudia, moje meno je Jany a ja vám môžem. Som na tom istom mieste, kde sme boli minule, lenže, no, jak to mám povedať? No, povedzme, že sme tu, čaute, sme tu späť po dlhej dobe a tu som kde stál. A ja som to okamžite išiel zverejňovať a potom už Creeper, a už viete, čo sa stalo. No, ale to nevadí. Tam sme už boli. Takže na túto stranu. No, ale jak som sa pozerala do komentárov, nič ste mi tam nepísali, tak som sa rozhodol, že dneska si postavíme nejaký ten baráček. Presťahujeme sa do kdeku lesíku, nech máme dostatok dreva a potom spravíme k tomu aj stroj. Ja som nebývam na ostrove. No, takže môj kamarát ešte stále nenašiel ten server, ale pred chvíľou som, no, to máte možno neskôr, ale ja som pred chvíľou zverejnil ten film. Volal sa to Minecraft Kraj mŕtvého muža, part 1, pomsta, zatvorka, koniec, ďalšia zatvorka. Ale lagging. Počkať. Možnosti, nastavenie grafik. Ja sa v Minecrafte nevyznam. Častice na celú obrazovku zapnutá, to si vypnem. Použiť. No to húpanie pri chvíli zapnuté. Takže ovládanie, možnosti míru, milovná. Nechápem, že vlastne. Aha, to som potom nastavil. Monitorovanie. Na to. No. No, teraz to zopakujem dačo. Keď ste pozerať Gamer, Gogo alebo Ment, tak v popisku videa máte môj Skype. Zavolajte mi a zadrtíme dačo. Ani neviem čo, mám stiahnuté Half-Life a nejak Half-Life, CS-ko 1.6, Minecraft 1.5.2 so žiadnymi modmi. Ja som magor. Takže ja sa vám ozvem, keď sa dostanem z tejto diery. No, dostal som sa z tejto diery primitívnym spôsobom, nemusel som ani stopovať video, ale to nič. Aspoň som mal chvíľku čas porozmýšľať, že aký ten barák bude. Asi rovno v tomto dieli nebudem ten barák stavať, ale no pravdepodobne hej, lebo barák mi treba. Pred mojimi kamarátmi creeperami sa musím ochráňovať nejako. Ale dobre. A keď poznáte nejaký dobrý program na natáčanie, tak mi napíšte do komentárov, pretože ja mám už len 8 dní. Vy možno 7, ak to zverejňujem, tak každý deň budem robiť videa a po pol roku že ani tak videa nebudú chodiť, pretože sa musím zabrať známkami. To si nevšimajte. No. A
do popisku videa mi píšte aj o mapy od vás. Budem veľmi rád. Natočím ich a no, ozvem sa vám, keď nájdem nejaké stromy. To bude na druhom. Takže som tu späť. Konečne som našiel jeden strom. Ale jak si som zablúdil. Keď to bude ostrov bez stromov, tak mňa asi šlak trafí. Viete, som tu našiel akurát len 2 stromy. To nie je veľa. No, prepáčte, že sa mi to nejak seká, ale to je môj program. No. Keď natáčate videa, tak mi niečo poradte, že čo mám robiť v ďalšom dieli. A také mi proste raďte. Ja neviem. No, ja mám notebook, takže sa mi to horšie robí. Sa mi to viac seká než ostatní, lebo ostatní nemajú asi veľké počítače, ja neviem. No, myslím také veľké, že bedne, ale také novšie, ale nie notebooky proste. No. Nenašiel som tu ani jednu kravu. Nič. Proste tu nie je nič. Toto je výborný ostrov. Asi budem aj dom s líniou. No. Tam je jeden strom. A už bude vychádzať slniečko. Myslím, že prestane pršať. Tak. 7 minút začínam. Tento diel bude mať takých 15 minút, lebo mne to dlhšie trvá, kým to dám na YouTube. Bo ešte musím premenovávať, uploadovať a ostatné veci. To nemám rád, ale mám rád natáčať videa. Tak to je dobré. No, počkaj, aby si zoberiem sadenice. Ja som taký manták. Bože. OK, mal byť diel aj séria aj z Half-Life, len ja som na to nemal nervy. No akože Half-Life mi ide dobre, keď natáčam, ja keď nenatáčam, ale predsa len ja už som ďaleko a lebo ja už to za chvíľu prejdem. Asi to spravím práve. Kde je to ďalšie drevo? Som 3? Tu je. Takže keby sme začínali od znova a nejak som sa stratil. Tak. Tu tak, kde sa ubytujeme. Máme poblízku strom a strom, z ktorého nám padú na sadenice a stane sa to hlas. Aj keď to nebude také dlhé, no také krátke, no ale počkajte, ale ja neviem hrať bez mieru milovna. Neberte to, ale mne to seka a potom by som stále zomieral, to by vás nebavilo pozerať. A ja tu nemám deadpoint a checkpoint a tote a tote a tote, kde si nemôžem portnúť na miesto, kde som minule zomrel a také veci. Takže tu budeme mať svoj provizorný baráček.
A máme aj kameňolom pri sebe hneď. Tačím 10 minút. Tak, už len chvíľka, to bude takých 5 minút, ale neberte to tak, ale hneď potom natočím ďalšie video a kamarát momentálne nie je online, tak. Tak, jablíčko, konečne nejaké jedlo tu. Tak, hami, ja nie som hladný. No. No, hovorte o mne svojim kamarátom, kamarátkam, ľuďom odvedľa, deťom odvedľa, bratom, sestrám, aby ma odoberali. A tak. No, už povedať. A asi ani do mňa budeme mať drevo. Bude asi z kameňa. Štrk je zbytočný materiál, ale síce chcete spraviť okno, to celý prepadne a môžete z toho získať flint and steel. No a tak. No, hovoril. Zbytočný materiál. No, to bola moja sestra, ktorá by stále mala čušať. No, to nič. No, to asi aj v ostatných videách, ale musím zase udeliť o izbu, taký rok ešte. Potom už nemusím konečne, kde môžem normálne natáčať bez toho, aby ma rušila. Tak, ja to natáčam o 19. ale asi až zajtra vám to zverejním, ale možno aj dneska. Neviem. No, teraz hovno vidím, takže si ja sa zvýšim. Počkajte chvíľku. Počkajte, vám to stopnem. OK, som späť. Tak. Počkaj, som si chcel viac zvýšiť možnosti. Balisti textu, grafika, jas. Dáme si na 100%, lebo jaskyni. Oveľa lepšie. To keby som si takto... Takže tam je uhlie, tu nič není. Dobre. Keď poznáte rast, keď máte rast 1.8.2 na toto, na stiahnutie, tak mi pošlite a ja z toho spravím video. Teraz rozmýšľam, či by som vám dal do popisku videa moju adresu, nech mi môžete poslať toto. No, nič. 6 uhlia, to by mi mohlo stačiť.
Takže som našiel trhavinu. Dole je voda. Dám to. Mám pri sebe drevo. Mám. I am jumping. Dobre. Zlato tu je. No, to by som už mohol ukončiť tento diel. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak si nasterte. Lúči sa s vami Jany a čau. Počkajte. Tak omylom som dal F11. Tak, čaute.